Šťastí do strany. Necháme u mňa. A že to prohrajeme a na vás, že to stojíte a že nerobíte nič. Čím to vyprávam? Keď poviem súdu, že to prohrajem, že má taký pánu, že on sa mi že natočí povedal. Čo sa nám vyrážal? A jak sa nám vyrážal? Ja by mu dal moje. Do kurvy ti vás. Čím do kurvy ti vás? Gestapat! Ty komu druhý, ty dobré, nedávajte. Babíte to, povedz mi toto. Co robíš tu? Všetko je klamstvo. Ty si dobrý klamár. Či ťa to baví? Prvé místo v klamári. Všetko je klamstvo? Okrem neho. Ja idem na tebe na trestné oznámenie za to ráno, za tú dceru. Co ju napadil, že je kurva. Ty si poradek porobíme, to nech ťa tady nesere. To nech ťa nesere ten... Ale nevšímaj si ho, nekameruje ja, čerím čo? Ale my to už robíme, zajtra dojde oný, Palo Sabo dojde s oným. My to už ideme zajtra vyvésť. Dobre, ne? Dneska čistíme dvúr, tak o co pôjde? To není on poradil na porúčalku. Servus. On nám porúča. Čárez Brokal. Počuješ? Za chvíľku ideme každý o táto sa bereme. Zas to najebeš na internet. Vyprávam ti to.